Vážení novomanželia, drahí svadobní rodičia, družičky, družbovia, milí svadobní hostia. Dovoľte mne vás v tejto chvíli všetkých tu srdečne privítať, hlavne našu mladú nevestičku, nášho mladého ženicha. Dovoľte aj mne zaprijať na ich spoločné cesty. No ale aby to nebolo také jednoduché, dovoľte mi v tejto chvíli našim novomanželom na tanečný parket pozvať aj svadobných rodičov, aby aj oni podporili našu mladú nevestu a mladého ženicha v ich prvom tanci novomanželskom. Takže svadobní rodičia, nech sa páči na tanečný parket. Dámy a páni, milí svadobní hostia, ja vám v tejto chvíli prezradím, že naši novomanželia sa toho prvého tanca trošku obávali, ale ja si myslím, že ho zvládli na výbornú a zaslúžia si od vás jeden veľký potlesk. A teraz chcem počuť spievať vás. Ale na Orave, a ej, švány chlapcov málo. No poďme! Dámy a páni, poprosím jeden veľký potlesk. Ďakujem vám veľmi pekne za toto prvé fantastické ľudové tanečné kolo. Ja si myslím, aby sme to neprehnali. Mama Maria! Mama Maria, mama Maria. Tak, milí svadobní hostia, týmto skvelým singlom, aj keď zremixovaným, ale 80 rokov talianskej tvorby od speváka Ricci Caleriho. Začíname toto skvelé, fantastické. Tak poďme všetci. 4, 3, 2 a Mama Maria. A 4, 3, 2, let's get now! Let's get it now! To the music, to hear that sound. Let's get it now! Let's get it now! Let's sami dožali. Poďme si všetci zaspievať. Sami dožali. Poprosím vás. Na začiatok, milí svadobní hostia, budete so mnou tancovať a spievať. Tancovať. Takto do pravej strany, ako starí Gréci, budeme pekne prekračovať. A zároveň spievať tančíme labado, labado tam. Zároveň tančíme labado. Priatelia, prosím vás, za ruky sa držíme. Tančíme labado, labado tam. A ideme dozadu ako Mašurka. Labado, ja prosím vás, za ruky, labado. Priatelia, ste fantastickí, ale ste hviezdy, teraz staneme a dýskame. Tančíme labado, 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 tančíme labado, labado, tančíme labado. Super! Tak toto má vyzerať! A ešte raz budú môj hlásom je už zavretý. Super! Takže dámy, veď zatiaľ ste lepšie ako páni. Poďme ďalej. Teraz všetci ľudia na piesňame, ideme, ho. Dámy, poďme si ísť na robíme, že sa nedá. A ideme na predposlednú pieseň, Okovateľ, ďalej, Divina.
Vážené dámy, vážení páni, milí svadobní hostia, pomaly, ale iste sa nám blíži polnoc. Dovoľte mi preto našu mladú nevestu s mladým ženíchom opäť spolu tancovať, ale to neznamená, že toto solo končí. Ja vám iba garantujem, že s touto mladou nevestou a s týmto mladým ženíchom si už veru nezatancujete. Ale toto solo v tejto chvíli patrí iba im dvom! Toto solo patrí nám! No, ale v každom prípade, dámy a páni, otázka na vás. Máme mladú nevestu, máme mladého ženicha? Ale nemáme horkýže. Už nemáme nevestu, už nemáme ženicha, už máme mladú ženu a mladého muža. Žilo, žilo, noga jedna, noga jedna. 2, 3, 4, 4,7, 5. Veľký potlesk. Zaľúbený náš Marianka, je to pekná duša, keď to boská žena. Dámy a páni, opäť sa vás pýta, vidíte ich tancovať? A vidíte? Tak si veru dobre všimnite, pretože Dar se știi, nu-ți cer nimic. Vrei să pleci, dar numai ei. Numai ei. Numai ei. Chipul tău și dragostea. No super! Priatelia, a s veľkým výkrikom poďme